Betón. Materiál, ktorý tvorí základ našich miest. Mosty, budovy, cesty. Po celé generácie sme na jeho výrobu ťažili nový kameň. Vyrúbané hory a narušené ekosystémy, to je druhá stránka príbehu, ktorú často nevidíme. Ako statik pracujem s betónom už viac než 20 rokov. Mal som možnosť podieľať sa na komplikovaných projektoch po celom svete. A hoci je betón fascinujúci materiál, vždy som cítil, že by jeho výroba mohla byť udržateľnejšia. Preto ma teší, že práve stojíme na prahu novej éry, na začiatku revolúcie, ktorá môže zmeniť spôsob, akým staviame naše mestá. V tomto videu uvidíte celý proces vzniku tejto novej generácie betónu. Pozrieme sa, ako sa kusy zbúraných stavieb drvia a premieňajú na nové kamenivo. Ukážem vám, ako sa z nich mieša nový betón a ako sa priamo na mieste testuje jeho kvalita. Potom sa presunieme do laboratória, kde tento betón podrobíme tlakovým skúškam, aby sme videli, čo naozaj vydrží. A nakoniec vás vezmeme na stavbu podzemného domu, kde ako prvý na Slovensku a jedný z prvých v Európe využívame takýto betón na nosnej konštrukcii. Toto je príbeh betónu druhej generácie a možno aj budúcnosti celého stavebníctva. A teraz sa poďme pozrieť, ako sa takýto betón rodí v betonárke. Práve sem sa vozia veľké kusy betónu zo zbúraných stavieb a začína sa celý proces výroby betónu. Zo starých konštrukcií sa tu krok po kroku pripravuje nové kamenivo, ktoré sa použije ako základ na recyklovaný betón. Keď búrame stavbu, tak máme na nej pomerne veľa materiálov. Betón tvorí až 40% čo do hmotnosti pri stavbách. Takže 40% hmotnosti vášho domu môžete takto pekne priviesť do recyklačného dvora. Toto tu slúžilo 50, 60, 70 rokov niekomu na stavbe. Teraz je to pol roka niekde na skládke, kým sa to zrecykluje, kým sa to podrtí. Vytiahne sa z toho výstuž, lebo v týchto kusoch ešte nejaká tá výstuž určite bude. A ako náhle je to už čistý kameň, je jedno, ako dlho tu ten kameň bude, pretože je ako kameň už niekoľko desiatok tisíc rokov. Takže môže sa znova použiť. Takéto veľké bloky prichádzajú zo stavby, neskôr sa to drtí na menšie a to sa potom dáva do samotnej drtičky. Takáto drtička tam spraví najprv takýto hrubý recyklát. Tento ešte není použiteľný, samozrejme, toto by nám drhlo všade, takže musí sa to ešte druhýkrát, možno tretíkrát, ale toto je ten medzikrok, ktorý vieme skladovať. Táto časť sa dá použiť napríklad na zásypy ciest alebo prípravu podkladu pre cesty, chodníky, parkovacie miesta a podobne. Po prvom drvení, ktoré sme si ukázali, ešte nie je možné výsledné kamenivo použiť priamo do betónu. Preto nasleduje ďalšie triedenie a spracovanie, kde sa oddelujú jednotlivé frakcie podľa požadovanej kvality. Do betónu používame kamenivo od 0,8, 0,16, 0,22 mm. Nesmie byť v tom betóne príliš veľa jemných častíc prachových, tie sa potom dajú použiť na iné zásypy, čiže celý ten recyklát sa dá nejakým spôsobom využiť. A to je za nás veľmi podstatná vec. Druhá podstatná vec, ktorú môžeme vidieť, tak si všimnite, že sú tam niekde vidieť gulaté kamene a niekde sú drtené. Samozrejme je to drť, takže drtené, hranaté. Pre betón je lepšie, aby boli gulaté, to znamená ťažené z riek. Tieto sú tiež, tie sa nezmenili, tie tu zostávajú, tým pádom chlapi sú spokojní na stavbe, pretože sa to dobre zhutňuje. Samozrejme sú pridávané plastifikátory a podobné veci, aby sme mohli spraviť pekný celistvý betón. Predpis v Rakúsku aj v Nemecku už hovorí, že 5% z betónu by mal byť z recyklátu. Za mňa je to veľmi málo. Ak má recyklovaný betón mať význam, tak by mal mať aspoň 1/3, ideálne aspoň 1/2 recyklátu v sebe. My používame konkrétne na biele vanie 55% náhrady, to znamená z objemu kameniva, ktoré musíme dodať, viac ako polovicu použijeme z recyklátu. Keď je kamenivo takto pripravené a roztriedené na požadované frakcie, môže sa začať samotná výroba nového betónu. V tejto fáze je kľúčové správne namiešať jednotlivé zložky podľa receptúry, aby výsledný betón spĺňal všetky naše požiadavky a bol aj dobre spracovateľný na stavbe. Takže aby sme vedeli povedať, či je betón dostatočne dobrý, tak je potrebné si spraviť takýto test. Abramsov kužel sa to volá a vlastne sledujeme, o koľko sa zníži betón, keď vyťahneme kužel von. Určíme, akú má konzistenciu a či je vhodný na to, aby išiel do debnenia. Nesmie byť príliš rozlievaný, to je už samozhutniteľný betón a nesmie byť ani príliš tuhý, aby sa dal dobre spracovať. Na spracovanie na stavbe samozrejme máme štandardne nejakých 120 minút a práve vychádza krásny betónik, otočíme si, dáme tyčku a meter. A niekde nájdeme meter a zmeráme, koľko to kleslo a z toho sa určuje
Skúste nám povedať, koľko tón takto zrecyklujete ročne? Ročne zhruba tak 25 000 tón betónu, okolo 1500 tón tehly a okrem toho ešte aj zeminu nejakú recyklujeme. A ono to ide spätne potom na zásypy, alebo... Áno, to sa používa na zásypy, pod cesty, pod chodníky, pod rodinné domy a podobne. Tak ste to počuli. Aj dnes sa drvivá väčšina recyklovaného betónu používa len ako podsyp pod cesty, parkoviská či domy. Doteraz sa ešte nikto neodvážil použiť ho v takej miere priamo v nosných konštrukciách, aj napriek tomu, že jeho cena je takmer identická so štandardným betónom. Dnešných 5 až 10% recyklátu, ktorý sa dnes v Európe v betóne používa, je zanedbateľných a prakticky stráca väčší význam. Recyklovaný betón má v stavebnice omnoho väčší potenciál a my sme sa rozhodli ho využiť. Vďaka nášmu procesu sme schopní s istotou navrhnúť receptúry betónu pre nosné konštrukcie s podielom recyklovaného kameniva nad 50%. Samozrejme však nestačí pripraviť len kvalitné kamenivo. Každá šarža recyklovaného materiálu má prirodzene mierne odlišné vlastnosti a práve preto každý nový recyklát dôkladne testujeme v spolupráci s univerzitou a technickým skúšobným ústavom. Vďaka tomu dosahujeme paradoxne ešte stabilnejšiu a predvídateľnejšiu kvalitu než pri použití nového vyťaženého kameniva, ktoré sa testuje len náhodne. A to všetko bez cenového rozdielu. Poďte sa pozrieť do laboratória na to, ako takýto proces vyzerá. Aby sme vôbec mohli použiť recyklovaný betón na stavbe, tak samozrejme potrebujeme skúšky z certifikovaného laboratória, ale aby sme vedeli, čo všetko môže ten recyklovaný betón zvládnuť a kde všade a ako ho máme používať, tak spolupracujeme so stavebnou fakultou Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, aby sme vyriešili ideálny pomer pre daný typ použitia betónu na stavbe. Tu sa nachádzame v laboratóriu univerzity, simulujeme stropy, stĺpy, tenké konštrukcie, steny, aj tvrdé kusy, ako sú základy napríklad. To, aký pomer recyklátu budeme mať na stavbe použitý, je samozrejme závislé od toho, aké testy nám vyjdú v laboratóriách. Bez toho, aby sme vedeli z laboratórií, koľko si môžeme dovoliť, nemôžeme použiť na stavbe. Naopak, keď vieme, čo vyšlo v laboratóriu, vieme, na čo sa môžeme spoľahnúť a čo môžeme s tým betónom recyklovaným robiť na stavbe. Táto stavba, na ktorej recyklovaný betón používame, nie je hociaká. Je to podzemný dom, na ktoré sa špecializujeme a nároky na kvalitu betónu sú tak omnoho náročnejšie. Ide o špeciálny vodotesný betón, ktorý pri kontakte s vodou sám reaguje a zacelí malé trhliny po celú jeho životnosť. Nie len, že používame recyklovaný materiál, ale zároveň musíme zabezpečiť, aby výsledný betón spĺňal prísne požiadavky na vodotesnosť. Tento proces je tak pre nás o to náročnejší, ale aj napriek tomu sme sa rozhodli raziť cestu recyklovaného betónu, pretože pre nás nie je stavebníctvo len o číslach, ale aj o zodpovednosti k ľuďom a k prostrediu, v ktorom žijeme. Bežné konštrukcie nad zemou to však majú o to jednoduchšie a vzhľadom na to, že cena takéhoto betónu je takmer totožná s normálnym, používanie štandardného betónu stráca zmysel. Ako môžete vidieť, na pohľad je tento betón na nerozoznanie od štandardného a pri priečných stenách môžeme vďaka prímesi tehlového recyklátu po prebrúsení docieliť aj dizajnový efekt, ktorý umocňuje charakter stavby. Aj z tejto výstavby si berieme vzorky na testovanie a takto vyzerá proces, ktorým sa snažíme posúvať hranice toho, čo je možné s recyklovaným betónom dosiahnuť. Recyklovaný betón je dnes technológia, ktorá nám umožňuje stavať udržateľnejšie a rovnako kvalitne. Podľa mňa je to začiatok novej kapitoly v stavebníctve. Ak by sa tento prístup rozšíril naprieč Európou a svetom, mohli by sme zásadne znížiť ekologickú stopu všetkých stavieb. Dnes sme v Európe medzi prvými, ktorí ho v takejto miere používajú. Táto technológia je však pre všetkých a ja verím, že o pár rokov to bude nový štandard. Betón, ktorý neberie, ale vracia. Betón druhej generácie. Ak vás táto téma zaujíma, budem rád, ak podporíte túto myšlienku a budete ju šíriť ďalej.